Laktačná poradkyňa Mamily vám pomôže porozumieť správaniu vášho bábätka a vyhnúť sa plaču. Sledujte správanie svojho bábätka. Každé bábätko sa správa inak, ale všetky majú rovnaké potreby a tieto potreby vyjadrujú podobnými signálmi. Signály bábätka sa môžete naučiť čítať a reagovať na ne. Každé bábätko má fázu bdenia, fázu zaspávania a fázu spánku. Ak vystihnete danú fázu a zareagujete na signál, že nastáva prechod do ďalšej fázy, tak môžete z bdenia do zaspávania a spánku prejsť bez toho, aby bábätko plakalo. Plač je až neskorý signál, ak jemné náznaky zostanú nepovšimnuté. Pri novorodencoch sa fáza bdenia spája s dojčením. Do fázy zaspávania je dobré prejsť, keď sa bábätko po nadojčení začne úprene pozerať na jedno miesto a je spokojné. Počas zaspávania využite dojčenie, hojdanie, pohyb, kontakt koža na kožu alebo nosenie v šatke alebo nosiči. Vo fáze zaspávania držte bábätko v náručí alebo ho noste, až kým nespí tuho. Predčasné položenie bábätka alebo náhle pohyby môžu bábätko zobudiť. Vtedy bábätko môže začať zúfalo plakať, očervenieť v tváričke, priťahovať ručičky a nožičky k brúšku. Toto nie sú prejavy bolenia brúška. Ide o bábätko, ktoré bolo prebudené v čase, keď ešte len zaspávalo alebo malo len fázu ľahkého spánku. Laktačná poradkyňa Mamily vám ukáže, ako tieto fázy spoznáte na svojom bábätku a ako sa môžete vyhnúť plaču.